bol to, si myslím, nie veľmi okulahodiaci zápas. Najmä v tom prvom polčase, druhý už bol troška z našej strany. Si dievčatá uvedomili, že musia zabrať troška na väčšie obrátky. Najmä v obrane boli dôslednejšie, začali ako zagresívnili tú obranu. Začali, hovorím sa, viac hýbať a z toho sme potom aj vyťažili tie rýchle protiútoky, ktoré viac menej rozhodli. Na postavenú sme sa do začiatku viac trápili, nemali sme zdiaľku, boli sme krčovité, takže hovorím, dúfam, že zajtra nezopakujú tento výkon z prvého polčasu, ale najmä z druhého, hlavne čo sa týka obrany, nasadenia a agresie.